Zdravíme všetkých turistov. Máme tu na horských vodcov. Zakývajte všetci horskí vodcovia. Ahojte. Super. Najhorskejší vodcovia. Dnes máme smer Klapy. Tak, ideme sa troška prejsť. No a už máme mierny kopček. Funíme tu ako divočiaci. Nie, babi nefúnia, dívaj sa. Tie nevnímajú. Čo, akú farbu kobercu vyberáme? Dievčence v pohode, ty sa počítam, že rozprávajú o zaclonách, o kobercoch a o štrikovaní a o všetkom možnom. Takže, dievčence, ahojte. Ahoj. Poďme, zabereme. Zabereme hejho. Hejho. Sme na to stavení. Poďme. Výškový tábor založený. Ideme na A už ideme domov? Áno. Čo to máte za pazmek na tých vajcach? To je zrcadlo. Toto sú tzv. Klapy, takže sa pokochajte výhľadom. Sme tu na mieste. Áno, to máš pravdu. Ticho, bu, ešte si nič neprešla. Ešte si nič neprešlo. Lebo si mi normálne topánky. Dobre, ja takto. Nepreukazuj slabosť, dobre? Pozri sa. Čo? Žiadne drapky, šmykám Jojo, sa dáš tak si? na lade. To je tvoj problém. Domino, ty si nedáš ani troška? Jojovi to nepomáha. Ja viem, že si... Ale Aťka si dá, ale štvrtku si dá. Ale ja sa nebudem pýtať, nech sa ti ľúbi. Až sa ti lepšie kráča. Poď, šup, poďme. Ježiš. Bože, a teraz one, ženícha od toto. Ale jo, jakého za ženícha, čo Prečo za by ho mala ženícha? odstrašiť? No. Gazdina, Zlatko, nechceš? Nech si zvyka. Nie. Daj, Vládenovi daj si dám. tuto dáme. Ale tu si dáva Rišo, to nie ja. Nech sa ti páči, ja už som mal. Ja už nevidím nič. To už nemáš ani čo vidieť. To už nebude zachytené teraz. Ale neboj sa, ty všetko je zachytené. Gazdina. Zlatko, zaberem, šupajda, hop. Poď si to dať, to pôjde lepšie. Áno, budeme hrať aj hru. Posledný je smradlavé, čo? Vajo. Doteraz sme išli, a tuto to vidím, áno, a už sa tu dávajú mačky. A my mačky nepotrebujeme, lebo my máme psa. Komu ich má? Áno. Prijal. Ideš vylúpiť banku? Cica? Nie. Dobre. Takže nechceš? Ty si istá? Zatiaľ nie. Mňa Selinka potiahne. tu máš zrejme sami. Celé osadenstvo, za ktorý majú furt čo rozprávať aj počas jazdy. Jasné. Pozrite sa na ňu. Jak jej to ide, keď rozpráva? Asi je ešte jeden umrieme. Lebo není to taká veselá kopa ako minulý. Čo? Nie. Ja? Aďa, zakývaj. Ale toto je zakývanie. Tomáš, zakývaj. Tomáš! Oj! No a sme na lúke. A teraz budeme čakať na to, kedy sa nám vyčasí. Máme ďalší výškový tábor, len máme tu na troška jednu nezrovnalosť, lebo podaktori rozmýšľajú nad tým, že či pôjdu hore alebo nie. Takže neviem čo naša Cicka rozmýšľa alebo nerozmýšľa, ale vôbec sa mi to nepáči. Ešte raz, povedali sme, že ideme na Klapy. Znamená, keď sme povedali, že ideme, znamená množné číslo. Z toho vyplýva čo? Že ideme, takže nebudeš špekulovať nad tým, že či ideš alebo nejdeš, ty ideš. Ten, kto nepôjde, bude zhodený z brán. No. Dobre, poď, môžeš ísť za Riškou. Výmena názorov znamená jedna vec. Keď príde Sisa so svojím názorom za mňou, tak musí odísť s mojím. Presne tak, keďže pán nadriadený povie, Že ideme. ja musím toto rešpektovať. Tak samozrejme. Aby som sa mala dobre tam, kde som. Áno, presne tak. A sme kde? Naučný chodník. Naučný chodník, Klapy. Alebo kúbko nech si dá. Jaj, tuto máme mačiek a mačiek. Aťka je pripravená na úplne všetko, neviem. A chcem sa opýtať, Aťka, prosím ťa, a ten varič si zobrala? Nemám, ten mám. Nemáš ten varič? Ježiš, ty si úplne nepripravená. Á, Zlatko, už je na Klapoch, áno, už je to tu. Som na vrchole. Kde si? Na vrchole. Na vrchole. Ak podaktori sú na vrchole.
A podaktori sú ešte len pod vrcholom. Dáme nejaký snímok, že sopel na brade? Áno. Tekutá reťaz. Celinka, už idem. Poťahaj ma. A toto by bol krásny výhľad, keby samozrejme čo? Hmla nebola. Ale nevadí. Toto je ono. Áno, takže ja to ukážem takto, až to je vidieť, Rozvidnenia. že takto to tu má vyzerať. Nevyšla len tak pre nič. My sme ešte tady alta. No, A to je tá borovica, čo sme sa fotili. Aha, poďme ho. Poďme, musím to spočítať, či ste všetci. Či sme niekoho nezabudli v záchytnom tábore. Tak, vidíme všetkých, presne tak. Rudo, hej. Ideme na to. Soplíky mi tečú tu, aha. Aha. Ďalší soplavý. Aha, ďalší soplavý. Ďalší má reťaze. A tuto máme namalovanú našu šmoulinku, poďme, hop, hop, hop. Hop, hop, hop. A tuto máme gazdinku s čínskymi vzormi. Nie s čičmanskými, ale s čínskymi. Zlatenko, Zlatenko. Jožko, ahoj. Čau, čau, vidím, výborne. Je to na parádu. To na dve parády. Gazdina, povedz aj ty čosi. Škoda, Nie. že máte. Nevadí. No. A tuto sa musíme teraz tuto treba za tento záber. Pozrite sa, ako držala strom. Podopiera strom. Ten strom jednoducho svojou váhou chce padnúť. Ale naša Svojou cicka... váhou ho držím. A ty svojou váhou presne držíš. Cica, povedz nám tvoje prvé dojmy z výstupov na klapy. Neotač. Otrasné. Pozri sa sem do kamery, pozri sa. Počkaj, ešte nenakazím. Otrasné. Lebo som upachcená, smadná, hladná. Takže, akože sa ti to nepáči? Ale páči. Veď som tu s tebou. No vidíš to. Veď to sa mi splnil sen. No vidíš to. A toto máme len začiatok. Hej? Toto sú len tie naše Potom začiatky. spolu dosiahneme ten vrchol. No, nie len my. Nie len my dvaja. Tu ten vrchol dosiahnu úplne všetci. To som rada. Taký skupinový vrchol som ešte... No ináč áno, to som teda ešte veru aj na to zvedavý. Ako sa budeme tvariť, keď dosiahneme skupinový vrchol? Kiel bude ukazovať menej dolu. No a takto to tu šlapeme pekne hore. Slniečko už sa nám prediera, takže je to na parádu. Je to na parádu. No a my ideme tuto za našou vodkyňou a sprievodkyňou. Ona chce, že aby som jej zadok natočil. Nie je práve. Aby ste vedeli. Takže... Čo je? Už vás hýka kdosi. Aha. Tak toto tu. Jacob! Ahoj! Jožko! Sisa! Poď už si za chvíľočku tu! Pozri sa! Sisa! Ahoj! Pozrime ho. A toto je fešanda, toto je naša fešanda! Daj mi ruku radšej. Daj mi ruku! Daj mi ruku! A poďme. Icka, poď. Ty si fešanda, poď. Ťa pochválim. Pred nadstúpenou rotou. Na parádu. Máš, vyťahneš mi skoro dobrý les? Tam hore, kde si? Tam? Super, nádhera. To je pravda. Ty to nepotrebuješ. Takže sme na vrchole Klapov. Sme tu všetci. Takže všetci poviem čaute. Marmeláda. Ahojte. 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 Čavky, ahojte. Čauky, ahoj. Aj mesiaca na nás pozerá. Áno, všetko. Marťani, to sú Marťani. Pozri, oni. To je rozsutec. už nejakú takúto... A jak ubližujú od vás? No, rozsutec.
To nie, nemusím. To je krivaň patransky. Ale pozri sa, dali sme. Čo? Aj Vládko už skúšal ten snowboard. To ani nie. Nie, no to jasné, vlastne. Ja vôbec neviem, čo mám robiť. Kto chce čajku? Postavíš sa a ideš len tak. Nie, a keď chcem one, tak nemôžem. Nemôžem to, Niekto čo ti chcem. zviazal nohy. Na parádu. Nie, milásku. Takže čo? Ja čo sa tvárim sa radostne, radostne. Pozri sa, Cica, ty dosiahla ten čo? Skupinový vrchol. Ríško, len potom to tak zostrihaj, že tam nikde nebudem. Len ma tam prilep. Jacob, Áno. Chudák ten traumu. Bola si úplne. Má traumu teraz. aha, srdéčko robila gazinečko. Rôzne kultivária, jedni sú proste na jar červené, potom na jeseň sú také Ríško. žltá Počkaj. a potom koncom jesene úplne červené a potom Vláčaš, opadnú. beháš, prekonávaš. Ja tiež koľkokrát, keď v Tesku alebo v Kauflande. No a ideme pomaličky naspäť. Teraz to bude troška také viac zaujímavé, lebo ideme dole kopčekom a troška sa nám šmíka. Ale zvládneme to. Je to ľad, ale pozrieme sa čo. Podaktori majú mačky obuté. A táto má tiež mačky. 4. Jedna mačka, druhá mačka, tretia mačka, štvrtá mačka. Tak, počkáme na zvyšok. No a už máme po šmíkačke, už bude. Dvojzmyselné. Dobre, tak nemôžem. Ešte raz. Raz, dva, tri. Zišli sme šmiklavou cestou konečne dole. Že, Zlatko? No a toto už je úplný záver. Už len pekne po snehovej cestičke. A šlapeme už dole k autu. Holubkovia, ahojte. Čavce, čavce. Áno, náš hlavný horský vodca, Jožko, ideme rovno za nosom. Poďme, šupajda. Aha, rodinka nádherných, poďme, šupajda. Áno, pekne vyplazím jazyček, hodím sa do snehu, šup, šup, šup. Poďme. No, poďme, poďme. Čo je? Aval, haď tú gulu! Haď tú gulu! Poďme! Ďalší! A gulovačka, poďme ho, Selina, naháňaj ich! Naháňaj! No a už cesta naspäť dole, slniečko svieti, počasie nádherné. A to hovorí, že môžeme ísť tady, Áno. ale dá sa ísť, skúsim aj tuto dole, že by sme prišli možno tou uličkou, No čo dodať? čo sme boli, čo máme auta, takže... Čo dodať? Nádhera.